Zdravím všetkých fanúšikov gastrofestivalu. V tomto krátkom videu si ukážeme, ako si zakúpiť lístok na festival. Ako prvé zadáte adresu gastrofest.sk a kliknite na odkaz s lístkami. Po načítaní stránky sa nám hneď aj objavili všetky lístky. Nákup lístku si ukážeme na jednom z nich, môžete si však kúpiť naraz aj viaceré, úplne rovnakým spôsobom. Ako vidíte, máte možnosť využívať aj kupóny. Kódy môžete získať v prípade, že nás budete pozorne sledovať na Facebooku i YouTube. Odporúčam sledovať naše Facebook live videá, z ktorých môžete získať exkluzívne kupóny na lístky zdarma. V prípade, že ešte nemáme účet, môžeme si jeden vytvoriť alebo pokračovať v objednávke bez registrácie. Klikneme na tlačidlo Vytvoriť účet, vyplníme používateľské meno, zaškrtneme políčko Vytvoriť účet a zvolíme si dostatočne silné heslo. Registráciu potvrdíme stlačením tohto tlačidla. Dostali sme sa k záložke Fakturácia. Tu vyplníme svoje meno a priezvisko. Prípadne názov spoločnosti, ale to je iba voliteľné políčko. Vyberieme si krajinu, zadáme adresu, mesto a PSČ. Ja v krátkosti zadávam iba takéto naoko údaje. Potom vyplníme telefónne číslo a na záver e-mailovú adresu. Vyplnenie e-mailovej adresy, zdôrazňujem, je nesmierne dôležité. Lístky totiž odosielame na zadanú e-mailovú adresu. V prípade, že máš nejaké poznámky k objednávke, môžeš ich tu tiež zadať. Ako ďalší krok klikneme na tlačidlo Ďalší krok. Skontrolujeme našu objednávku, zvolíme si spôsob platby, či už PayPal alebo platbu kartou. Zaškrtneme, že sme sa oboznámili s obchodnými podmienkami a samozrejme si ich všetci aj poctivo prečítame však. Môžeme sa prihlásiť aj na odber noviniek, aby sme zostali informovaní o prípadných kupónoch. Potom klikneme na tlačidlo Objednať. Dostali sme sa na stránku platobnej brány VUB. Tu vyplníme číslo našej platobnej karty, dátum expirácie, mesiac a rok a CCV2 respektíve CVV2 kód z zadnej strany našej karty. Pre potvrdenie objednávky klikneme na tlačidlo Potvrdiť, teda Confirm Payment. Po úspešnej platbe si otvoríme e-mailovú schránku, kde nás bude čakať zbrusunový e-mail obsahujúci naše lístky. E-mail otvoríme a vidíme tam všetky údaje kupujúceho, ako aj tabuľku s objednávanými lístkami. Taktiež vidíme odkaz názvom Stiahnuť. Stiahnime si teda všetky objednané lístky a otvorme si jeden. Je to dobre známy formát PDF. Po otvorení dokumentu vidíme náš lístok a jeho detaily. Typ lístka, číslo objednávky, číslo lístka, ako aj QR kód. A teraz dávaj pozor, toto je veľmi dôležité. Máš dve možnosti. Buď si lístok stiahneš na svoj mobil, alebo si ho doma vytlačíš. V oboch prípadoch nám ho musíš pri check-ine ukázať a na základe tohto QR kódu ti bude pridelená identifikačná páska na ruku umožňujúca vstup na festival. Dúfam, že som ti týmto krátkym videom pomohol pri kúpe lístka. Čoskoro sa vidíme!